V piatok 18. júna sa v Banskej Bystrici uskutočnil Military Day. Cieľom tejto akcie bola prezentácia armád bojujúcich v druhej svetovej vojne a dobovej vojenskej techniky. Táto akcia sa poriada prvýkrát, pretože doteraz vlastne kluby vojenskej histórie sa prezentovali pri rôznych výročiach historických udalostí, hlavne v lani, keď bolo výročie povstania, teraz vlastne výročie oslobodenia okrúhle a vlastne kluby sa zameriavali na tie také autentické bojové ukážky, kde sa strieľalo, používala sa pyrotechnika. A my sme sa teraz rozhodli, že chceme trošku priblížiť divákovi a hlavne mládeži tú časť bojového života vojakov, kedy sa vlastne nebojovalo. Čiže keď tí vojaci mali čas trošku si oddychnúť, venovať sa sebe a hygiene, zbraniam, očiste také všeobecnej, dávať si do poriadku veci. Preto je aj taký podtitulok tejto našej akcie, že pokiaľ prímerie trvá. Čiže máme tu zastúpené 4 armády bojujúce v druhej svetovej vojne a každá armáda má postavený svoj vlastný poľný tábor, v ktorom prezentuje život vlastne svojich vojsk. Sú tu predmety, výzbroj, výstroj, ktoré sa používali počas druhej svetovej vojny. My prezentujeme sovietskú armádu, čiže nájdete tu zbranie, ako je špagín, teda PP-41, strelivo cvičné, rozobratý záver do zbrane, zásobník, potom je tu teda tie odevy, doplnky, je tu kukla, ktorú používali motorkári, opasok dobový, uniforma, originálne holenie, poháriky, ktoré sa používali, polná lopatka a dobové riady, ktoré sú značené s insigniami buď sovietskej armády alebo Wehrmachtu. Tento dobový tábor, ktorý tu máte možnosť vidieť, je klub vojenskej histórie KVH Levice Veterovci. Môžete ako vidieť, je tu poľný feldlazaret, je tu všetko doplnky, to znamená, že kompletne sa tu ošetrovalo ranený a prevezovalo sa a posielalo sa to potom späť do tyla. Ďalej máte tu možnosť vidieť ukážku zbraní, kulomet MG34, samopale pušky, hej, všetko doplnky k vojakom, ale zároveň tento tábor je kompletne vystrojený, takže dal sa aj presúvať podľa potreby.